Po sobotnej reportáži televíznych novín o spokojnosti rekreantov na Slabskej priehrade sme prišli dnes sem, do prímestskej rekreačnej oblasti Bratislavy na Senecké jazerá. Samotné mestečko Senec, ležiace 25 km severne od Bratislavy, má iba 12 000 obyvateľov, ale v letnej turistickej sezóne sa tento počet až strojnásobňuje. Príjemné prostredie v okolí slnečných jazier s čistou vodou využívajú podniky i súkromníci na pobyt v 480 chatách, ale aj mototuristi a ďalší návštevníci kempingov a karaván kempov. Dobrý chýr sme si najskôr overili prechádzkou v rekreačnom areáli. O návštevníkov je tu v bufetoch a jedálňach ozaj dobre postarané. Mestský národný výbor nezabudol v spolupráci so Zvezarmom, verejnou bezpečnosťou a Československým červeným krížom ani na otázky bezpečnosti vo vode i na suchu. Niekoľkominútový pohľad by však nemusel byť objektívny, a tak sa pýtame, za všetky názory aspoň dva. Už je tady čistá voda, pekné koupání, dobrá obsluha, no vôbec je to pekne. No navštívil som už Zemplínskou Širavu a když tak srovnávam, tak čistota tady, sociální zařízení, záchody, tady se to umývá častokrát, potom otázka stravování, těch samoobsluze, čistota, jídlo dobré, no celkem jsme spokojení. Pre Národný výbor to prináša isté nemálo starostí, máte z toho aj priamy užitok? Tak žiaľ o tom priamom užitku nemôžeme hovoriť, pretože v tej ekonomickej sfére to spadá do oblasti okresnej organizácie cestovného ruchu a tá ako taká inklinuje k rozpočtu okresného národného výboru. Čiže pre mesto nejak priamy užitok nie je aktuálny. My považujeme z nášho pohľadu a z nášho stanoviska skôr za povinnosť, prirodzenú povinnosť uspokojovať všetky požiadavky návštevníkov, čo sa dotýka oblasti zásobovania služieb a celkové spokojnosti ako také.